Kukajari, kukajaký je bledý. Áno, áno, mal by si chodiť do toho dubajského solárka, jak raši. To zase nie je, to už je cez. Ja neviem, či on v tom solárku aj spáva, alebo čo. To vyzerá ako miešanka apanáči. Neznámy premenlivá prechodne zväčšená oblačnosť s miestami prehánky alebo búrky.